Je možno ešte niečo na záver, čo si nepovedal a myslíš si, že by bolo také zaujímavé, aby naši poslucháči počuli? No, ja som to viac menej už povedal, ale je to nejakým spôsobom moje životné krédo a to je vlastne to, že keď človek je fér a hrá fér voči svojim obchodným partnerom, voči svojim zamestnancom, voči svojmu okoliu celkovo, tak presne tá férovosť sa vždycky človeku vráti. A to je možno to, čo ma vždycky vedelo podržať, aj napríklad v tých horších situáciách, lebo ako som hovoril, že možno až na ten jeden veľký prešlap, tam samozrejme sú obdobia, kedy sa človeku darí lepšie, kedy horšie a tak ďalej, ale práve tá energia tej férovosti je vec, ktorá ja celkovo som dosť nastavený ako na to, že čo vydáš, to dostaneš. Hej? A pokiaľ človek zo seba vydáva pozitívnu energiu, vydáva zo seba dobro a je k ostatným ľuďom férovi, tak vždycky sa mu to vráti a tí ľudia ho aj v čase, keď sa mu možno trošku menej darí, ako by on si prial, tak ho vždycky podržia a vždycky mu to vrátia. Takže ja verím v ľudské dobro a je to vôbec ako krédu môjho celého života asi to.